Predstavte si toto. Ste rytier. Máte na sebe 30 kg ocele. Brnenie, ktoré si váš otec dal vyrobiť za cenu celého statku. Cvičili ste s mečom od 7 rokov. Na koni sa pohybujete lepšie, než väčšina ľudí chodí pešo. Ste elita. Vrchol vojenskej moci svojej doby. A potom vás zabije chlapec, ktorý sa naučil zachádzať so svojou zbraňou za 3 mesiace. Nie je to metafora, nie je to hyperbola. Stalo sa to. A keď sa to stalo, celý spoločenský poriadok stredovekej Európy sa začal rúcať. Dnes vám poviem príbeh zbrane, ktorá nezabila len rytierov. Zabila celú jednu éru. Skôr než pochopíme, čo rytierstvo zničilo, musíme pochopiť, čím rytierstvo bolo. Rytier nebol len vojak, bol to systém. V stredovekej Európe bola vojenská sila postavená na jednoduchom princípe. Kto má koňa, brnenie a výcvik, ten má moc. A tieto tri veci si mohol dovoliť len niekto bohatý. Výroba kvalitnej plátovej zbroje trvala mesiace. Cena za kompletný set v 15. storočí zhruba ekvivalent dnešného luxusného auta alebo celého rodinného majetku. A ten výcvik. Rytierský syn začínal trénovať ako páž vo veku 7 rokov. Potom sa stal zbrojnošom. Skutočným rytierom bol väčšinou vo veku 21 rokov, po 14 rokoch každodenného drillu. Čiže za rytierom stálo obrovské množstvo peňazí, času a privilegovaného pôvodu. To z neho robilo nielen vojaka, ale symbol moci, symbol sociálneho poriadku. Plátová zbroj dosiahla v 15. storočí absolútny vrchol. Gotické brnenie z Milána alebo Augsburgu bolo inžinierský zázrak, pevné, ale pohyblivé. Dobre vybavený rytier v kvalitnej zbroji bol na boisku takmer nezraniteľný voči šípom, kópiám aj mečom. Takmer. Pušný prach prišiel do Európy z Číny niekedy v 13. storočí. Spočiatku ho používali predovšetkým pri obliehaní. Obrovské kanóny rozbíjali hradby. Ale ručná strela z pušného prachu, tá bola spočiatku výsmechom. Prvé ručné palné zbrane, tzv. Ručné kanóny, boli ťažkopádne, nepresné a pomalé. Rytieri ich opovrhovali. A mali na to dôvod. Luk dokázal vystrelených 12 šípov za minútu. Ručný kanón, jeden výstrel za 2 minúty, ak mal vojak šťastie. Navyše za dažďa nefungoval vôbec. Ale potom prišiel arkvebus. Arkvebus, alebo hákovnica, bol prvou zbraňou, kde sa niečo zásadne zmenilo. Bol ľahší, presnejší a hlavne bol smrteľný. Kľúčový fyzikálny fakt. Typická šípka z longbowu mala kinetickú energiu okolo 80 joulov. Arkvebus medzi 1300 a 1750 joulov. To je 20 krát viac. 20 krát viac energie. Žiadna plátová zbroj bežného vojaka to nedokázala zastaviť. Ťažká verzia arkvebusa, mušketa, bola vyvinutá okolo roku 1521 špeciálne s jediným cieľom – prebiť plátové brnenie. Vážila 7 až 9 kg, mala dlaveň dlhú 1,5 metra a pri výstrele bolo treba oporný vidlicový stojan, lebo spätný ráz by zrazil strelca na zem. Nebola to elegantná zbraň, ale fungovala. 21. apríla 1503. Južné Taliansko. Malá dedina Cerignola. Španielske vojsko pod vedením Gonzala Fernandeza de Cordobu sa stretlo s francúzskymi a švajčiarskymi silami. Francúzi mali lepšiu jazdu, viac rytierov, silnejšiu kavalériu. Španiel urobil niečo, čo nikto pred ním na takomto bojovom poli neurobil v takom rozsahu. Postavil okolo 1000 arkvebusierov za priekopu vystilanú kôlmi na okraji vinicového svahu. A čakal. Keď francúzska a švajčiarska pechota zaútočila, dostala salvu. Potom ďalšiu. Útok sa zastavil. Momentum bolo preč. Španieli protiútočili do zmetených radov. Francúzi prehrali. Neapolsko získalo Španielsko. Ale toto nie je príbeh o Neapolsku. Cerignola bola prvou veľkou európskou bitkou, ktorú rozhodla paľba ručných zbraní. Preukázalo sa niečo, čomu mnohí velitelia predtým neverili. Disciplinovaní strelci s arkvebusmi za obrannou líniou dokážu zastaviť akúkoľvek jazdu, akéhokoľvek rytiera. Vévodovia a králi začali počítať. A čísla boli jasné. Tu je tá skutočná záhada. Prečo rytieri nezmizli okamžite po Cerignola? Pretože história nikdy nefunguje tak jednoducho. Plátová zbroj sa naozaj nestala bezcennou zo dňa na deň. Najlepšia zbroj, tá z Milána, špeciálne vystúžená, dokázala odolať aj mušketnému výstrelu. V
V roku 1524 pri bitke pri Pávii bol francúzsky král František prvý zasiahnutý niekoľkokrát a prežil. Existujú záznamy dokonca z roku 1627, kde istý kapitán vydržal 30 zásahov mušketnými guľkami. Takže prečo rytieri zmizli? Ekonomika. Aby brnenie odolalo mušketnej guli, muselo byť hrubšie. Hrubšie znamenalo ťažšie. Ťažšie znamenalo drahšie. Kúpite si brnenie za cenu celého domu a ono chráni len, ak je guľa vystrelená z dostatočnej vzdialenosti alebo pod určitým uhlom. Medzi tým armáda vášho nepriateľa má 1000 arklebusierov, ktorých každého vyzbrojili a vycvičili za cenu jedného vášho rytiera. A trénovali ich 3 mesiace. Nie 14 rokov. 3 mesiace. Lukostreľba si vyžadovala celoživotný tréning. Anglickí longbowmani cvičili od detstva. Ich kostry sú dodnes rozoznateľné podľa deformácií ramena spôsobených rokmi naťahovania luku. Naučiť niekoho zachádzať s arkvebusem zabral týždne, nie roky. Feudálny systém bol postavený na tom, že vojenská sila si vyžaduje šľachtický pôvod, bohatstvo a generácie výcviku. Arkvebus toto všetko zrušil. Sedliak s 3 mesiacmi tréningu mohol zabiť rytiera, ktorého rodina strávila storočia budovaním svojho vojenského statusu. To nebol len vojenský zlom. Bol to sociálny zemetras. Rytieri nezmizli zo dňa na deň. Ešte pri 30-ročnej vojne v 17. storočí ste na boiskách videli plátovú zbroj. Poľskí okrídlení husári, tá neuveriteľná ťažká jazda, si zachovala plátovú zbroj ešte dlhšie a dokázala poraziť švédske armády s mušketami v pomer 3:1. Ale toto boli výnimky. Posledné záblesky starého sveta. Väčšina európskych armád do konca 16. storočia prešla na model, ktorý rytierstvo vylúčoval zo samotnej podstaty. Profesionálni vojaci, platení peniazmi, nie lénami. Pechota vyzbrojená mušketnými zbraňami a kopiami. Kombinácia, ktorej sa hovorilo pike and shot. Velitelia neboli vyberaní podľa šľachtického pôvodu, ale podľa schopností. Plátové brnenie ustupovalo. Najprv zmizla ochrana nôh. Nahradili ju vysoké kožené čižmy. Potom rukavice, lakte, stehná. Do začiatku 18. storočia zostala z kompletnej plátovej zbroje len náprsná doska, kiris a helma. A aj to len u kavalérie, nie pechoty. Výroba brnenia sa zmenila. Zbrojári, ktorí predtým mesiace pracovali na jednom, osobne prispôsobenom kuse pre jedného bohatého rytiera, teraz vyrábali stovky štandardizovaných kirisom pre radových vojakov. Éra skončila. Tu je paradox, ktorý ma na tomto príbehu fascinuje najviac. Rytieri boli symboly moci. Symboly toho, že sila, bohatstvo a privilegovaný pôvod dávajú právo vládnuť na boisku. Stovky rokov to bola pravda. A potom prišla zbraň, ktorú mohol držať ktokoľvek. Arkvebus bol demokratický. Nie v politickom zmysle. Kráľovia a šľachtici si naďalej vydržiavali armády. Ale v zmysle fyzickej moci. Sedliak s arkvebusem a 3 mesiacmi výcviku mohol zraziť zo sedla rytiera, ktorého rodina budovala svoju vojenskú nadradenosť 200 rokov. To nezmenilo len taktiku. Zmenilo to, kto má na vojsku hodnotu. A keď sa zmenilo to, zmenil sa celý systém, na ktorom stálo stredoveké spoločenstvo. Niektorí historici tvrdia, že Arkvebus bol jedným z pilierov, na ktorých vyrástli moderné národné armády. Profesionálni vojaci platení štátom, nie feudálni vazali platení zemepánom. Ak je to pravda, potom tá malá, hlučná, dymová, nepresná zbraň z 15. storočia nebola len koncom rytierov. Bola začiatkom moderného sveta. Ak vás zaujíma, ako zbrane a technológia menili históriu, dajte odber, nech vám neujde ďalšie video. A do komentárov napíšte. Myslíte si, že rytieri by dokázali adaptovať? Alebo bol ich koniec nevyhnutný?